Terén. Boj o život pacientov, ale aj riešenie komplikácií vo vlastných životoch. O tom je náš nový seriál. Naši diváci majú za sebou prvé časti nového seriálu z prostredia nemocničného urgentu. Do zákulisia televíznej nemocnice sa pozrieme s herečkou Nelou Pociskovou. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Ja ešte pridám doktorka Rebeka Vargová. Veľmi správne, internistka. Internistka. Musím povedať, že ste si všimli, ako ten čas letí. Nedávno sme vás v nejakej ružovej záhrade mali za sestričku, prešli nejaké roky a hneď ste, doktorka, študovali ste. Ja som si vôbec nevšimla, ako ten čas letí. Vôbec som si to nevšimla, zrazu prebehlo nejakých 10-11 rokov a ja neviem, ako a čo sa stalo. Takže úprimne, ja mám stále vlastne pocit, že mám tých 15 a všetko je tak, ako predtým, ale musím povedať, že je to také zaujímavé vrátiť sa naspäť do tohto prostredia, aj do toho nemocničného. Ja som v ordinácii hrala vlastne nie úplne doktorku, ja som tam hrala aj dceru Zuzky Fialovej a bola som v podstate stále len doma a tu som naozaj v tom nemocničnom prostredí a stvárňujem internistku, takže prvýkrát je to taká postava, že sa cítim ako aj trošku dôležito. Ja musím povedať, že celá moja generácia vyrastla na nemocnici na kraji mesta. To bola akože 11. nedeľné prikázanie sledovať. Vy máte takisto také, že obľúbené seriály z toho nemocničného prostredia? Ja milujem tie seriály. Naozaj ja mám tiež napozeranú kliniku Grace, Anatomy, teraz najnovšie, čo sú všetky tie New Amsterdam, Good Doctor, mňa to hrozne baví, mňa to extrémne fascinuje. Totiž to, ako tí doktori dokážu to, čo dokážu a vôbec celá tá medicína je pre mňa úplne neuveriteľná. Takže to bol aj taký kľúč, ako dostať Nelu po dlhej materskej späť do veľkého projektu, ponúknuť jej doktorku. Ako nie, to práve vôbec nie. Takto som na tým nerozmýšľala, pretože som vlastne v podstate dostala len krátky scénar, kde som mala nejakú ukážku z rozhovoru a skôr ma zaujal ten taký akože môj dej, mojej postavy, že ona má takú tú hĺbšiu stránku tej postavy, ale vôbec som si neuvedomila, že by to bolo celé z takéhoto doktorského prostredia a úplne som nemala tieto informácie na začiatku, takže to bola len taká náhoda, také ako keby také plus. A nie je tá rola, prepáčivo, náročná, keď sa hrá nejaký lekár, pretože tie pojmy sú tam úplne iná ako bežná postava. Je to veľmi náročné. Tam sa asi nedá improvizovať. Je to veľmi náročné. Úprimne poviem, že si pamätám časy, keď som ešte robila iný projekt a tam sme rozprávali v podstate veľakrát len o víne. A viem, že som sa tie texty naučila za 15 minút jeden obraz a tu sa učím proste hodinu. Pol hodinu, lebo tie odborné výrazy sú ako samozrejme extrémne ťažké a ja sa to musím reálne bifliť. Ale potom ma veľmi teší to, že keď stretnem naozajstného odborníka, tak mi povie, o, to ani my tak nehovoríme, my je to skrátky, šup, šup, rúb a to vôbec si s tým nič nerobíme. Máte na placi odborníkov? Je tam niekto, kto vám povie, že brzda, stopka, trepete nezmysly? Uvodzovka. Áno, už sa mi to párkrát stalo. Áno, my sme vlastne v podstate ešte predtým, ako sme začali, tak sme mali takú trojhodinovú poradu s naozajstnými doktormi, ktorá dopadla tak, že po troch hodinách za mnou režisér prišiel a povedal, že hele, Nelo, ale my tady nejdeme točiť ako dokument, ty si v první řade herečka, jo, takže ako klídek. Tak som potom sa tak akože musela sama so sebou to spracovať, že teda dobre, že máme tu nejaké možnosti, ktoré dokážeme, ako sa dokážeme priblížiť tej realite. Ale teda aj ja by som rada povedala, že nehráme sa úplne na ten dokument, čiže není to úplne presne také, ako by si to možno reálni odborníci predstavovali. Skôr tam podľa mňa ide o tie príbehy a o tie vzťahy, ale máme pri všetkých operáciách, aj pri všetkých zákrokoch odbornú poradu. Ja pozradím, viem, že pri pohľade na normálnu ľudskú krv odpadnete. Čo s vami robí televízna krv? Tohto som sa ja veľmi bála. Na jednej strane mňa tá medicína fascinuje, na druhej strane ja sa pichnem do prstu a proste okamžite si musím láhnuť a vyložiť si nohy, to je hrozne trápne, ja viem, mňa to mrzí. Ale ja som si nevedela predstaviť, ako ja budem na tých operačkách a my tam máme takéto naozajstné reálne premietanie tých reálnych operácií, ktoré sa reálne dejú. A musela som si trošku zvyknúť. Ako myslím si, že už je to lepšie, lebo proste ja som sa tak nastavila, že toto nie je naozaj. Toto je proste len tu. My to len vlastne hráme. Ale neviem si predstaviť, že by som ako toto povolanie dokázala robiť v skutočnosti. Tá televízna Rebeka má samozrejme aj takú súkromnú linku, ktorá je rovnako dramatická ako zachraňovanie životov. Nevera, nemožnosť mať dieťa. Vy ste do toho skočili vlastne po dlhej materskej. Áno. Ja musím povedať, že vlastne mňa toto celá tá jej linka a tá jej postava zaujala, preto som
aj kvitla na ten projekt, pretože mi to od začiatku prišlo hrozne také, že má to nejakú hĺbku a nejaký, ako, takú dobrú hereckú príležitosť. V podstate by som to tak povedala. Samozrejme, že Rebeka je okrem toho veľmi statočná, odvážna a plná emócií. A to som celá ja. ale vlastne išlo o to, že Ja som mala pocit, že som tak ako keby pripravená, že už mám tie deti trošku staršie, že už sú také samostatnejšie a že teda je ten čas, aby som aj ja mohla sa vrátiť naspäť do nejakého väčšieho projektu. A úprimne poviem, že keď som teda podpísala zmluvu, tak som zistila, že vôbec nie som pripravená a že vôbec neviem, ako to budem celé zvládať a tak ďalej. Ale v postupom času som za to vďačná, pretože mne sa tam dobre chodí, je tam skvelá atmosféra, máme tam perfektný kolektív, sú tam fantastickí kolegovia, ktorí to úžasne hrajú, aj štáb, aj produkcia, takže som nakoniec vďačná, že sa to podarilo a že som súčasťou tohto projektu. Čo reálne s nakrúcaním urobila pandémia, teda tie skutočné zdravotné problémy? Ja hovorím, že veľmi dobrý čas som si vybrala na návrat, keď bola tá najväčšia pandémia. To bolo naozaj výborné, pretože vlastne my sme asi točili takým spôsobom, že 3 dni sme natáčali, potom bolo 2 týždne pauza, lebo sme boli niekto v karanténe. Takže v tomto smere to bolo naozaj veľmi náročné. Dennodenne sa nám menili programy, dennodenne sa nám menili nástupy, aj celé tie dispozície. Na druhej strane, ja už len tým, že vlastne robím tento projekt, mám tak trošku ako keby bližšie k tomu zdravotníckému prostrediu, lebo sa reálne stretávam s tými naozaj s tými doktormi a tak sa ich aj pýtam a tak sa ako keby informujem, lebo ma to tak zaujíma, že teda aká je situácia a o to viac ich obdivujem, ako vôbec že robia to, čo robia, že ešte stále vládzu a že proste stoja v tej prvej línii a tak ďalej. Čiže pre mňa je to vlastne o to viac takéto silnejšie spojenie tohto projektu. Pekne ďakujeme za návštevu štúdiu. Veľmi nás tešilo. Rebeku uvidíme na televíznej obrazovke. Tešíme sa na